Ahojte, keďže sa vôbec neživím ako grafik, ale veľmi rád by som si nejak zarobil peniažky, tak som sa rozhodol, že vyskúšam, koľko mi bude trvať spraviť vo Worde nejaký billboard, ktorý je teraz v predvolebnej prezidentskej kampani. Takže vybereme si nejaký billboard. Veľmi ma zaujal billboard Mariana Kotlebu. Prišiel mi taký dosť, že by som ho dokázal spraviť aj ja asi. Tu je, áno, krásny, rodina je muž a žena, stop LGBT. Oh. Rídzo slovenské. Takže uložíme si obrázok. Takže tento obrázok bude náš cieľ dnešný. Dobre, čo by sme potrebovali? Fotku Mariana, potrebujeme nejaké logo a potrebujeme farby. OK, takže ideme na to, otvoríme si Word. Rozložíme si stranu, orientáciu dáme na šírku. Práve by sme si mohli napísať tieto dolné veci. Rozšírime si to tu trochu. Takže ideme na to. Marian Kotleba. OK. Očividne je konečne slovenský prezident, lebo všetci zatiaľ iní boli buď poľský, alebo český, alebo maďarský a teraz bude slovenský. Ešte slovenský prezident, takže toto tu máme, dobre, trošku si zväčšíme text, tak keď sa nám s tým dobre pracuje, zatiaľ si nájdeme si fotku Mariana Kotlebu, máme na billboardi nejakú peknú fotku a toto by mohla byť ona, a nie je to PNG, ale nevadí, uložíme si. Aj keď táto vyzerá presne ako z billboardu. Je to ona? Je to ona. Tak, použijeme túto fotku. Tak. Škaredú fotku nechcem, chcem len krásnu fotku. A potrebujeme ešte slovenský znak. Tak, budeme hneď prvý. Wikipedia, výborne. Ó, kvalita. Uložíme. Tak, a ideme na to. No. Na nejakú kleba trošku si posunieme. Takto. Tipujem, že toto bude Arial. Marian, môže byť, hej. Ešte slovenský prezident. Toto bude ťažké, toto je ťažké, takéto písmo. Fú, nemáme žiadny Photoshop ani nič profesionálne, nemáme ani žiadne písmo zaplatené. Aká náhoda. Segway script. A máme písmo. Dobre, takže začneme. Uložíme si fotečku. Wow, zaujímavá fotečka, nevadí. Hodíme si sem znak, tiež veľký, textom, takže nevadí žiadne zaujímavé textu. Tak sa najlivák. No, Marian Kotleba, dobre, to si dáme. Takže, rodina je muž a žena. Bodka, samozrejme. Dobre, zväčšíme. Ako som už spomínal, je to Arial. Tak, rodina je muž a žena. A hneď pod tým treba dať vedieť, že treba zastaviť. LGBT. Vykričník. Medzera vykričník dokonca očividne. Alebo nie. Tak, dobre. Vložíme si tvar. Tak, formatovanie. Modrá farba, krásna modrá. OK. Máme to tu. Formatovanie automatický tvar. Chceme ho s textom, nech nám to nezavadza. Tak.
Dáme si ďalší automatický tvar. Tak. Formatovať. Samozrejme robíme trikoloru, takže krásnu slovenskú farbu, červenú. Takto cca. Usuniem si text trochu hore. Tak. Pekne. Znak. Ten musí ísť dopredu. Zalamovanie je dobré, formatujeme si obrázok, lebo tu máme nejaký tieň, očividne je tu biely tieň, takže dáme si tieň, dáme si biely tieň. Veľkosť okolo 103%, tak nejako, nechceme, aby bol rozmazaný. Prehľadnosť nie, poriadna biela farba. Tak, máme tu. Takže text je trochu maličký ešte. Zväčšiť možno ešte. Nie. Tak to zväčšíme. Niečo medzi 35. Nie. 33. Pre. Znak je dôležitý, hej, je tu, tak, text je bielý, samozrejme, že text je bielý, jeden text je modrý, jeden text je červený, takisto ako trikolóra, hop, trošku zväčšíme. M-ko je nad E-čkom presne a BA je nad D. Takže slovo Maria musím ešte zväčšiť na 35, 36 možno. 37, ale no tak. Tak nejako, no dobre, máme to tu. Hodina je muž a žena. To môže vidieť, že tam mám to nedožiť do textu. Mnoho väčšie. To kričí. Asi nie až tak. LGBT. Tak. Á, toto vyzerá, že táto farba je trošku iná, takže sa ešte pozrieme na to, akú farbu správnu tam dať. Otvoríme si billboard, otvoríme si ho v skicári, profesionálnom editori. Pozrieme sa tej modrej na koreň, dáme si... Máme tu farbu, pozrieme sa na akú farbu. Red course. Takto. Nie, pardon. Hop. Ešte raz, red course. Colors, hop. Formatovať automatický tvar, farba, ďalšie farby a pozrieme na to. Je to 28, 74, 60, OK, hop. Tak. Potkaj trošku. Zároveň skonečné, ale zároveň prekrýva rodinu. Tak, hop, prezident. Dáme si print screen. Otvoríme si nový skicár. Paint. Paste. Nie. Tesne vedľa. Takto. Korp.
MK. Martian. To sa hodí tak. Hop. Neukladať. Hop. Takže ideme na to. Originál. Prekazilo moju krásnu... Originál, môj. Nech sa páči, ak akýkoľvek prezidentský kandidát bude potrebovať prácu grafika, alebo bude potrebovať vytvoriť profesionálny billboard alebo plagát. Pozrieme sa, koľko si taký človek môže účtovať. Hodina práce grafika. Ceny grafických prác, Rabbit Studio. Pracujem knihy Billboard od 54 eur, hodinová sadzba 20 eur. Ja vám spravím kompletne celý Billboard, povedzme za 20 a sme dohodnutí. Ďakujem. Očakávam minimálne 50 prezretí a minimálne 2 palce hore. Jeden bude odo mňa a jeden od mne blízkeho človeka asi. Ďakujem a dovidenia. Grafike zdar.